Trzeci dał. Także ludzie, spojrzyjcie się na to. Prvý vodný urbex. Tu môžeme vidieť záchody ako prvé. Tu nie sú tí panáci iba. Nie sú tí panáci, mali sme ich nádej, nie, neby ich tam dávať. Takže, tu je ďalší sklad. Ešte rukavice. To sú ďalšie plášte. Ty čo to je? Toto tiež. Keď to pánu šumíci, že to vydržalo. Takže my s tým chodíme, je to stane asi 50 rokov podľa tých papierov. 50 minimálne. To sú tie one doktorské, ne? Plášte. A s tým červeným krížom, ne? No dobre, studená tá voda. Hej? Hm? Ešte sú tu nejaké zásobníky. Ivan sa fotí. Odfotím ťa, Ivan. No, daj, nefotí. Ja? Dobre, takže Ivan, čo povieš na miesto? Konečne sme ho našli. Konečne sme ho našli po niekoľkých rokoch. Chcem ešte raz poďakovať chalám, že to pán Tichaj vychodí. Tu tam, môžete ich tam nájsť potom, keď sa niekto pôjdete, tak ja ich tam tiež nechám. A ja.